Čauky mňauky, zde je vás Myšík a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom si ukážeme veľmi, veľmi častú chybu, ktorá sa objavuje doslova, že v tisícoch a pritom vychádza z obyčajnej francúzskej obrany. Sám hrávam francúzsku obranu a túto pascu alebo tento nejaký postup veľmi dobre poznám a rád by som sa s vami o ňo podelil. A našiel som jednu partiu, ktorá navyše končí krásnym matom, takzvaným ťahom en passant, alebo vyhodením pešiaka mimochodom, čo je inak fantastické. Priznám sa, že za celých snad 30 rokov, čo hrám šachy, som vlastne mat takýmto, že en passant vyslovene nevidel v partii priamo, ak nepočítam nejakú už koncovku, ale pri samotnom útoku na kráľa som takýto mat naozaj nevidel. Takže jednak je to možnosť, ako zaútočiť veľmi svižne na kráľa, pretože ten čierny hraj je prirodzené ťahy a na druhú stranu si ešte ukážeme krásny mat en passantom. Poďme sa na to spolu pozrieť. Ešte aby som nezabudol, pokiaľ sa vám tieto videá páčia, nezabudnite dať like, dislike, komentár alebo odoberať tento kanál. No a my už ideme na to. Veľmi, veľmi častá pozícia, ktorá vzniká práve po prvých ťahoch z francúzskej E4, E6, D4, D5, E5, C5 a C3. Je to veľmi, veľmi štandardná vec, nebudeme sa tomu nejakým spôsobom dlho venovať. Čierny to vyhadzuje, biely to vyhadzuje, šach, jazdec na C3, strelec, jazdec na C6, jazdec na F3, jazdec na E7, strelec na D3. A v tejto chvíli schválne zastavte si video a povedzte mi, alebo napíšte, že čo by ste spravili za čierneho. Ako by ste pokračovali ďalej za čierneho. No a pokiaľ ste už teda napísali, tak samozrejme tlačte znova play a vy, čo ste netrpezliví, tak si to spoločne pozrime. Ja vám iba dám taký tip, že pri francúzskej obrane treba dávať veľký, veľký pozor práve na toho strelca na D3 a na motívy častých obetí na H7 a výskokov jazdcov na G5 a podobne. A toto je vec, ktorej teda sa dá predchádzať rôznymi spôsobmi, či už napríklad tým, že si teda zahrám nejaké H6 alebo proste, ja neviem, pôjdem jazdcom na G6 alebo podobne. Každopádne treba na to nejakým spôsobom mysleť, pretože toto je taká veľmi, veľmi nebezpečná zbraň a obeť toho bieleho. No a samozrejme, pokiaľ čierni nie sú úplne takí, že zvyknutí na nejaké prudké útoky, tak samozrejme, že v takejto chvíli zahrajú úplne prirodzené malé rošáda, čo prečo by to bolo ako keby nejakým spôsobom zlé, napokon ten biely nemá nič konkrétne v rukách, no ale je to obrovská chyba už v podstate v tomto 8. ťahu, tá partia za toho čierneho môžeme povedať, že je prehratá, pretože ako blesk z jasného neba prichádza pre toho čierneho obeť, strelec na H7 šach, kráľ to vyhadzuje, no a prichádza jazdec na G5 opäť šach. No tu samozrejme ten čierny má viacej možností. Veľa možností nemá. Ak by napríklad ten kráľ ustúpil na H8, tak príde dáma na H5, šach, ústupí a mat, takže toto vôbec neprichádza do úvahy. Nejaké napríklad kráľ na H6 tiež veľmi neprichádza do úvahy, pretože tu môžu kľudne na E6 vezmem toho pešiaka, nakoľko kráľ má šach a ohrozil som mu dámu, takže to sú vyslovene straty vedúce potom aj k nejakému matu. Naozaj tých možností je tu veľmi, veľmi málo, ale tak dobre, čierny si povie, tak máš útok, ukáž ako. A naozaj taká tá niekedy aj húževná tá obrana je taká, že s tým kráľom na chvíľočku ako keby ísť dopredu na nejaké G6 a spoliehať sa na to, že tuto natiahnem niekde pešiakov a potom s tým kráľom vlastne niekde zacúvam naspäť na E8 a schovám sa tam pred ďalším náporom toho súpera. No, avšak biely, pokiaľ chytí tú šancu pevne do rúk a nenechá sa z tohto nejakým spôsobom vyviklať, no tak väčšinou ten úspech má zaručený. A tu ten biely pokračuje naozaj veľmi konkrétne a veľmi jednoducho. Ide pešiakom na H4, z rozbou postupí pešiakom na H5, dať šach. Je tu aj možnosť previesť väžu na H3, na G3 a potom vlastne zaútočiť na toho kráľa. Tu je dôležité ešte uvedomiť si, že ten jazdec je krytý nielen pešiakom teraz H4, ale aj s tým strelcom na C1. Ten strelec na C1 sa nezdá, ale on je extrémne silná figura
napriek tomu, že je stále v základnom postavení, tak on vlastne strieľa, vidí do toho tábora toho čierneho a nielen do toho tábora, ale priamo aj na toho kráľa. OK, čierny si povie, že no asi samozrejme, pokiaľ trošku máme nejaký cit pre ten šach a už sme odohrali aspoň 10 partí, tak asi je nám jasné, že ten čierny král sa tam necíti úplne ako v bavlnke a veľmi často takou stratégiou je odlákanie pozornosti, možno aj s tým, že vrátim materiál, pretože ten čierny má materiálne výhodu, ale samozrejme šach sa nehrá na to, kto vyhodí viac pešiakov alebo figur, ale na to, kto dá mat. A tu si povie ten čierny, že OK, tak ja vyhodím teraz pešiaka v centre na tom D4, možno odlákam dámu, že dáma proste toho jazdca vyhodí, potom povymieniam, ja neviem, možno ďalšieho jazdca na C3 a skúsim sa tu nejakým spôsobom zmobilizovať a zachrániť. Ale ten biely má jeden jediný cieľ útoku a to je práve ten král na G6. To sa znamená, že on toho jazdca nebude brať a ide dámo na G4. A teraz hrozia veľmi, veľmi nepríjemné veci, pretože ten jazdec samozrejme chce odskočiť a tých odskokov že má veľa a samozrejme ten odskok je spojený so šachom. A toto je teda veľce nepríjemná situácia, ktorú rieši čierny práve tým motivom, čo som ukazoval pred chvíľočkou, a to je, že ide pešiakom na F5 a teraz pokiaľ by ten jazdec naozaj odskočil niekde, povedzme na E6, tak síce král dostáva šach od dámy, lenže tá dáma by bola vyhodená pešiakom. Toto je trošku akože pre toho bieleho veľmi, veľmi nepríjemné, takže musí aj on dávať ako keby pozor. No ale nemusí ustupovať s tou dámou, pretože má teraz pešiak, má teraz šach pešiakom z H5. OK, kam môže ustúpiť čierny král? To si treba povedať. Na H7 nemôže, lebo je tam jazdec. Na F7 nemôže, lebo je tam jazdec. Na F6 nemôže, lebo je tam pešiak. Nemôže teda vyhodiť ani jazdca, ani pešiaka. Jediné ústupové pole je, priatelia, na H6. A teraz by som vám rád nechal to potešenie. Zastavte si video a skúste nájsť teraz dvojťahový mat za toho bieleho. Stopnite si ho, napíšte do komentáru. Ja verím, že sa vám to podarilo nájsť a pre vás, ktorí možno ste nie ste úplne istí, tak ten mat je naozaj, naozaj krásny, pretože jazdec odskakuje na E6. Čierny král dostáva šach od strelca. Teraz v podstate ten čierny má iba dve možnosti. Jedna z možností je ustúpiť králom na H7, kde by potom veľmi jednoducho dostal mat dámou na G7, takže 1-0 na dva ťahy. Alebo druhá možnosť, a to je tá úplne že krásna, hovorím, že šachy sú nádherné, krásne, je, že čierny pôjde pešiakom na G5, čím vlastne ako keby prerušuje túto diagonálu tomu strelcovi. Teraz akože ten biely tu má doslova, že tony možností, ako vyhrať, môže to toho pešiaka vyhodiť aj dámov a potom dať mat na G7 a podobne. Ale prečo by sme to robili, keď je tu doslova ťah, ktorý si vieme zarámovať? A to je, pešiak vyhadzuje empasan pešiaka na G6 a biely dáva šachmat. A biely dáva šachmat v tejto chvíli, pretože všetky polička sú jednoducho pokryté. Mne sa, akože táto pozícia je úplne mŕtva, tu samozrejme ten čierny prehráva na 150 000 spôsobov, ale dať zrovna mat empasán vyhodením pešiaka je podľa mňa úplne, úplne úžasné a vybral som tú partiu jedna kvôli tejto kráse toho matu, ale zároveň, priatelia, a to sa vrátime teda na začiatok, dávajte si prosím sakra pozor, keď budete čierni a v takejto chvíli naozaj bacha na tú rošádu. Keď sa vám to stane, no môžete už tak byť ako keby nachystaní na najhoršie, nevzdávať partiu, ale už to nebude easy. Pokiaľ ste bieli, tak počítajte s tým, že tuto jednoducho treba byť rázny a dôsledný. Obed na H7, jazdec vyskočí na G5, dáma ide potom na G4, pešiak na H4 a ten útok tam bude taký strašný, že ten čierny to naozaj by nemal rozdýchať. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, ja verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite dať like, dislike alebo komentár a samozrejme odoberať tento YouTube-ový kanál. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.